Zdravíme všetky hamburgerové deti. Ahojte poslucháči. Máme tu Romana, ktorý tu už je druhýkrát. Presne tak, druhýkrát. A ten prvýkrát to bolo také super, že ja som sa tak veľa dozvedel, že keď si mi napísal, že máš ďalšie témy na rozhovor, tak som neváhal ani sekundu a hneď sme sa dohodli na termíne. Super. Tak dnes to budú také dve oblasti, ktoré budeme riešiť. Prvá bude taká nosná, kde sa trochu porozprávame o tvojej práci. Alebo ty si... Poslucháči to možno, že si nepamätajú, ale ty nie, že si riaditeľ školy, ale ty si riaditeľ riaditeľov škôl. Ja som riaditeľom operátora škôl. Operátora škôl. A to je pre mňa jedna z najdôležitejších prácí v školstve na Slovensku, ktorá je veľmi podceňovaná a dostáva sa jej málo supportu a málo priestoru v diskusii. Myslíš teraz toho riaditeľa školy? Áno, celkovo riaditeľa školy, celkovo riadenie škôl. Pretože keď sa na Slovensku diskutuje reforma, tak sa otvoria také témy ako štátne kurikulum, štátne vzdelávacie programy a jednoducho také tie veľké hrubé dokumenty, ktoré robí ministerstvo a ktoré potom majú nejakým spôsobom implementovať jednotlivé školy, jednotliví učitelia. Takže ide sa na to tak zhora z centra. Alebo potom, keď sa prišlo na to, že toto až tak moc nefunguje a že keď sa tie dokumenty prepíšu, tak sa tak veľa toho nezmení na tých školách, že jednoducho, keď si úradníci niečo naťukajú, tak niekde na škole v Sobranovciach to nie je vidno. Tak prišli s novým nápadom, že teda budú preškolovať samotných učiteľov. Že teda začneme sa pozerať aj na tú najnižšiu úroveň, že tí učiteľia budú tým zdrojom inovácií a nového školstva. A toto podľa mňa tiež nie je úplne najšťastnejšie z rôznych dôvodov, že tí učiteľia už dnes sú pomerne zahltení, majú množstvo inej práce, nemajú možno ani také akéby kapacity na to študovať a pripravovať si nejaké vlastné nové vyučovacie hodiny. A jednoducho, ani toto poľa mňa tak dobre nebude fungovať, aj napríklad kvôli tomu, že samotné tie centra regionálneho, ako sa to nazýva, regionálnej podpory, kde sa majú tí učiteľa doučovať, kde majú mať svojich mentorov, čo už teraz začalo, tak ich bude pomerne málo a myslím, že je naplánované preučiť nejakých 2000 učiteľov z celkového počtu 70 000. Takže podľa mňa toto je taký akéby nie úplne najsprávnejší prístup, že na jednej strane tá reforma ide z centra, že teda prepisujú sa dokumenty, alebo potom sa pozrieme na tých učiteľov úplne dole, ktorí chudáci, hovorím, už dnes sú zahltení, vyhorení po covide, po všetkom a oni majú teraz pripraviť toto nové vzdelávanie, to ako teda pripravíme deti na budúcnosť. A ja si myslím, že lepší pohľad je tá stredná cesta, tie školy, že oni sú dostatočne blízko toho, tej praxi, že jednoducho fungujú s tými deťmi, ale zároveň majú nejakú kapacitu, majú nejaké úspory z rozsahu, že oni môžu prísť s tým, ako má to správne vzdelávanie vyzerať. Takže to bol taký dlhý úvod na to, aby som dal tebe teraz slovo, že čo si o tom ty myslíš a že možno, že aj nám porozprávaj, ako vlastne vyzerá tvoja práca, že čo robí teda ten riaditeľ operátora škôl. Koľko máte škôl? 5, 6, 7 dokonca. Takže to je plne, že keby naozaj... Sieť. A to je niečo, čo potrebujeme u nás. Presne tak, presne tak. Tak vďaka za taký dlhý úvod. V princípe podľa mňa teda máš pravdu, aj keď teda je to celé komplikované. A ty si tak vlastne to nahryzol z množstva rôznych tém a to je aj jeden z tých problémov, podľa mňa, ktorým sa teraz ktorá je tá reforma vystavená, aj keď teda ja by som teda strašne nerád používal to slovo reforma, lebo podľa mňa to je také ako veľmi zlé slovo pre to, čo sa má tam diať, ale budíš. Pretože to je naozaj že veľmi komplikovaná téma, ktorá sa vždy v tom verejnom diskurze že zúži na nejakú oblasť bez toho, aby sa teda rozmýšľalo nad tým, že to má svoje prepojenie. A áno, jeden z tých problémov, ktoré naozaj tam dnes sú, je, že strašné také preceňovanie toho dokumentu, ktorý sa volá, že štátny vzdelávací program. Že v angličtine máme taký výraz, že charms, také akože prekliatie alebo zakliatie niečoho a tak tento projekt sa zrodil s viacerými takýmito zakliatiami, prekliatiami. A jedno z tých prekliatí je naozaj tento obrovský dôraz, ktorý sa v tom celom dáva na ten štátny vzdelávací program, ako na nejaké univerzálne riešenie, cez ktoré sa tie školy zrazu zmenia. Že to naozaj vychádza z tej koncepty, ty si teraz v tomto poslednom svojom blogu, ktorý otvoríš, tak si písal o takom, že v nejakej chvíli svojho vývoja sa školstvo začalo ponímať ako armáda.
že teda každý v tej armáde má definované nejaké svoje miesto a tak ďalej. A tým pádom teda ten systém je strašne centralizovaný a jeden z tých momentov je práve aj táto snaha alebo táto predstava, že keď zmením nejaký základný dokument, teda ten štátny vzdelávací program a dobre ho napíšem, tak zrazu všetky školy budú fungovať dobre. A tak je teda, že doteraz je enormný dôraz kladený na tvorbu tohto dokumentu, ale teda plne súhlasím s tebou v tom, že tá samotná zmena a vytvorenie toho dokumentu ešte žiadnu zásadnú zmenu v školách neurobi. A treba tiež povedať, že on ten nový dokument zasa nebude až tak strašne iný, ako bol ten dokument predtým. Kvôli tomu, že od tej základnej školy zasa neočakávame, že by sa malo na nej učiť niečo, že zásadne iné, ako sa učilo predtým. Stále budeme chcieť, aby tie deti, ktoré do školy vojdu, sme ich naučili čítať a písať, aby sme ich naučili počítať. A to sa trochu mení tým, ako sú tie deti staršie a určite ten nový dokument má šancu byť kvalitnejší, ale naozaj si treba povedať, že to nie je že ako úplne nejaký zásadný rozdiel oproti tomu celému. A ty by si vedel predstaviť, že by sa nejak inak napísal, alebo že mal by inak podľa teba vyzerať obsah vzdelávania, keby si mal tú moc a bol by si ten hlavný generál tej armády, že či by sa to nejak inak napísal, alebo si myslíš, že... No ja skutočne neverím v ten dokument. Že ja jednoducho nezdieram vieru v dokumenty a nezdieram vieru v štátne regulácie a v to, že keď dobre napíšeme dokument, tak veci budú fungovať. Takže z môjho pohľadu je dosť jedno, ako ten dokument vyzerá. Je určite lepšie, keď bude vyzerať lepšie ako ten predchádzajúci dokument. Ten predchádzajúci dokument bol naozaj že v strašne zlom stave, kvôli tomu, že on nemal nejakú jasne definovanú štruktúru. Ten vzdelávací obsah je delený do tzv. Vzdelávacích oblastí a tie sa potom delia na samotné predmety. A keďže teda každú tú vzdelávaciu oblasť v minulosti zastrešovala nejaká iná skupina ľudí, ktorí naozaj spolu nekomunikovali, tak je jednoducho pravda tá, že tie dokumenty, ako boli spísané, tak ako, že to nemalo... Dokopy to nedáva zmysel. Že to nebolo dohromady. Takže že toto treba je vec, ktorá sa určite že zlepší, ten dokument bude krajší, bude čitateľnejší. Teraz je naozaj väčšia snaha vlastne robiť potom na tom nejakú takú centrálnu redakciu, ktorá to dáva dohromady. Aj tí ľudia, ktorí na tom pracujú, sú nejako nútení spolupracovať a počúvať jeden druhého a tak ďalej, čo sú všetko určite pozitíva a má to šancu, lebo teda, že ten dokument bude lepší, ale zároveň teda ja fakt neverím v ten dokument ako taký, že to je to najdôležitejšie v tom celom. Takže vlastne ten starý dokument zlyhal v takej úplne základnej úrovni, že neexistoval človek alebo nejaká skupina ľudí, ktorá by sa na to celé pozrela a povedala, či to dáva zmysel dokopy a či tam náhodou nie sú nejaké veci, ktoré si protirečia, alebo idú úplne v iných časových rámcoch, ako by mali ísť, alebo sa niečo opakuje. A jednoducho to mi príde ako úplne akože také basic zdyhanie. To sa ani celkom dobre nedá. Lebo fakt, že bavíme sa o obsahu niečoho, čo sa má na tých školách odučiť v 9 ročníkoch. Že to je obrovský množstvo nejakých informácií, ktoré sú s tým celým spojený. Tam sa chvíľu to vyzeralo tak, že ten výsledný dokument bude mať nejakých 600 alebo 700 strán. Mm. Že tak, akože 600-700 stránové čosi, tak je naozaj že rozsiahle. A takto sa to asi ani úplne dobre spraviť nedá. A mne sa zdá, že je úplne že zbytočné, ako keby až tak strašne veľa času míňať práve na to, že aby to bolo úplne dokonale, že skôr sa treba pozrieť na ten krok B. Takže teraz poďme vlastne k tomu kroku, alebo k tej druhej ceste, ako k tomu môže pristupovať štát a čo teraz dnes vidíme, a to je to práve zakladanie tých centier a zamestnanie mentorov, ktorí budú pomáhať učiteľom implementovať vlastne ten štátny dokument zo spodu, hej, z tej najnižšej úrovne v školstva, čo je v zásade učiteľ. Že tuto, to som tiež akože ak sa na to pozeral kriticky, a tu ty vidíš tiež so mnou súhlas, alebo tu ti príde, že toto už má zmysel a... Tak ja si myslím, že zmysel má každá z tých aktivít. Okay. Že má zmysel aj teda snažiť sa urobiť ten obsah nejako dobre, alebo teda pracovať na tom. A má zmysel robiť aj tú podporu pre učiteľov a pomáhať im. A má zmysel aj to, čo hovoríš ty, že majme v strede ešte teda nejakú tú strednú časť toho celého. A tiež by som povedal, že tá je na tom celom úplne že najdôležitejšia. Že
doposiaľ všetky tie snahy niečo zreformovať zlyhali na tom, že sa spravil ten centrálny dokument, ktorý v minulosti povedzme, že mal mizernú kvalitu, ten sa publikoval a teraz sa čakalo, že sa to teda na tých školách nejakým spôsobom implementuje. Z môjho pohľadu to, čo má zmysel je, že k tomu dokumentu treba spraviť naozaj že množstvo tzv. Ja to volám, že sprievodné dokumenty, ktoré tým učiteľom pomôžu to úplne konkrétne rozdrobiť do ich práce. Ten dokument, ten centrálny, že teda jedna z tých debát o tom, že čo vlastne je to ten štátny vzdelávací program, že akú vlastne to má v tom celom rolu. Jeden z tých pohľadov je, že ten štátny vzdelávací program má v podstate do poslednej bodky povedať, čo sa má na tých základných školách odučiť. Dokonca niektorí by povedali, že aj akou formu sa to má odučiť. Čo sa možno zdá, že o čom hovorím, tak ilustrácia na príklade je, že čo sa má odučiť je, že mesiac má 4 fázy a teraz, že ako sa to má odučiť, je, že možnosti je, že pani učiteľka sa postaví pred tabulu a napíše mesiac má 4 fázy, tieto fázy voláme takto a tak ďalej a deti to zapíšu, to je jedna z možností ako to učiť. Frontálna využíva. A druhá z možností ako to učiť je, že tak deti budeme teraz robiť projekt a nasledujúcich 28 dní budeme každý deň pozerať večer na oblohu a nakreslíme si ako vyzerá ten mesiac a z toho si spravíme na záver nejaký poznatok, že aké sú vlastne fázy mesiaca. Takže niektorí ľudia by povedali, že má tam byť aj to B, že ako sa to má odučiť, nielen že čo, tomu sa hovorí, že obsahový štandard, že že ako sa to má odučiť a teda, že sa má v tom dokumente definovať, že čo tie žiaci na konci majú ako keby vedieť, to je znamená, že výkonový štandard, že tak toto keď vedia, tak podali ten správny výkon, toto je to, čo zvládli, toto sú tie vedomosti, zručnosti, ktoré si osvojili. No a teraz tá debata je o tom, že ako podrobne to vlastne má byť spracované, tento dokument. A čo má obsahovať. Môj pohľad na to je taký, že by to mala byť taká minimálna objednávka štátu voči školám, že toto všetko naozaj musí byť. Existuje taký hnusný terminus techniku školskej hantírke, že prebrané. Hej. Že toto všetko musí byť prebrané a učitelia potom majú slobodu v rámci majú mať slobodu v rámci toho, že akú konkrétnu triedu, aké deti, v akej lokalite sa nachádzajú, vlastne s tým obsahom pracovať ďalej podľa potrieb tých svojich detí. A keď mám deti, ktoré sú také, že to nedajú ďalej, tak možno zostanem na tom minime. Keď mám deti, ktoré to zvládnu ešte aj po anglicky, tak prečo by sme to potom nespravili ešte aj po anglicky? A že to je vlastne ako keby definovanie toho, že o čom ten dokument ako taký má byť. A to je taká prvá hádka, že o čom vlastne ten dokument má byť. Je a teraz to, vyhral kto? Teraz vyhrali? Teraz je to niekde, že v strede. Teraz sa to tak umiestilo niekde v strede, že tí minimálni majú pocit, že tam je toho príliš veľa. Tí, ktorí by chceli, aby to bolo až rozpracované na to, že keď je dneska 1. marca, tak na všetkých školách, na hodinách matematiky v 6. ročníku na celom Slovensku sa učí toto, tak tí tiež sú nespokojení, lebo to nie je až takýmto spôsobom rozpracované. To sú napríklad odborári. To sú napríklad odborári. Ktorí spravili teraz takú super petíciu. A môžeme si ju aj pustiť? Možno odkázať potom, že toto je jedna z vecí, ktorú oni namietajú. Že teda štát má povedať, kedy sa čo stane, aby potom, keď náhodou sa stane, že nejaký Janko Hraško sa 6. marca presťahuje z Ružomberka do Hurbanova a v Hurbanove 6. marca pôjde do školy, tak plynule sa zaradí a v tom, čo sa učil v tom Ružomberku. Že takú aj o tom oni predstavu, že takto by to malo byť. Samozrejme, myslím, že každému ako rozmýšľajúcemu človeku zdá, že toto je absurdné, že takýmto spôsobom to fungovať určite nemôže a takto ani určite nemôže. To, čo ale je treba, a tak k tomu dostanem, že to je vlastne tá stredná vrstva, čo sú tie sprievodné dokumenty, tak si myslím, že učitelia by mali mať k dispozícii pomerne veľké množstvo takýchto dokumentov, z ktorých si na základe tej svojej konkrétnej situácii, konkrétnej triedy, konkrétnej lokality môžu zostaviť tie hodiny podľa úrovne tých detí a teda podľa toho, že kam sa chcú na tej škole ako keby dostať, či chcú byť viacej zameraní na matematiku, na biológiu, na jazyky alebo na hudobnú výchovu, aby teda tú slobodu v tomto smere mali. A to je vlastne tá minimálna objednávka. A teraz tie podporné sprievodné dokumenty im majú pomôcť to zrealizovať.
A potom teda tá ďalšia fáza je už samotná, teda byť s tými ľuďmi a pomôcť im cez nejaké školenia, alebo a teda ten nový prvok v tom systéme, ktorý je, sú tieto regionálne centra podpory, ktoré nie sú o školeniach, to sú vlastne mentori, ktorí sú priamo k dispozícii tým učiteľom, aby im priamo na hodinách alebo priamo v ich práci mohli pomôcť tieto také nové metódy alebo nový obsah, nové postupy zapracovať. Áno, to bude myslím, že nejakých 40 centier na Slovensku. Už niekoľko je, myslím, že už ich je 16 a postupne ich bude ďalej a tie pracujú a fungujú takýmto spôsobom. Ale moja pointa bola presne v tom, že to má byť akoby dlhodobejší vzťah toho mentora s tým učiteľom, myslím, že jeden rok. A v zásade za jeden rok dokážeme takto nie že preškoliť, ale takto mentorovať 2000 učiteľov, čo znovu opakujem, aké by je klapka v mori, keďže máme učiteľov 70 tisíc. A jednoducho toto nemôže byť akéby spôsob, ako dokážeme zreformovať školstvo alebo posunúť významnú časť školstva niekde na vyššiu úroveň. Takže iba preto som to akoby ja kritizoval. Dobre. Aj túto tretiu alebo túto druhý spôsob, ako reformovať. To mi pripomína, že ďalšiu dôležitú vec musíme v tomto kontexte spomenúť, a teda, že tento projekt, že to nie je tak, že 1. septembra 2026 prídu všetky deti do školy a už to bude všetko inak. Tento projekt je o tom, že od 1. septembra 2026 všetci prváci, ktorí pôjdu do školy, by sa mali, mali zažiť toto reformované vzdelávanie, ak to tak nazvem. A ten ďalší rok, potom všetci druháci, ten ďalší rok, potom všetci tretiaci, ten ďalší rok, to znamená, že aj keď teda kapacita by bola reálne tých 2000, tak zasa v priebehu horizonte tých 9 rokov sa bavíme o 18 tisíci rokov, hej, ale takže to zase nie je až také úplne že zlé. A naozaj v tých centrách sa teraz vdelá, alebo teraz sú mentorovaní učitelia, ktorí budú v prvom ročníku? Povedal som, že 2026. Okay, my sme v roku 2023 tejto chvíli, takže v tejto chvíli tie centrá fungujú ako v takej rozbiehacej fáze, keď v podstate sa tí mentori učia, ako vlastne ten mentoring robiť. Reálne tie centrá už fungujú. Poznám viacero aj ľudí, ktorí pracujú ako tí mentori, poznám aj takých, ako ktorí sú mentorovaní a v tomto smere si myslím, že to je jedna z najzmysluplnejších vecí, ktoré sa v slovenskom školstve udiali, že to začalo takýmto spôsobom fungovať, lebo naozaj doposiaľ ten model bol o školení. To znamená, že prišiel, sedel, povedali ti, zapísal si sa, keď to bolo školenie nejako certifikované, tak si čo si vyplnil, nejakú test, prednáška, teda test, diktát, čokoľvek, certifikát, prácu si si spravil a tak ďalej, ale nikto ďalej už s tebou nepracoval. Sedel si 7 hodín vyškolený. Teraz je ten rozmer naozaj toho mentoringu a toho sprevádzania učiteľa, čiže tam nejaká, akože podľa mňa veľmi pozitívna zmena nastáva. Aby som to vysvetlil, ja sám nie som proti mentoringu a naopak, výskumy, ktoré som čítal, ukazujú, že práve mentoring učiteľov pravidelný je extrémne dôležitý alebo jedna z najdôležitejších častí riadenia škôl. A práve preto aj dávam dôraz na to riadenie škôl, lebo v mojom ponímaní by to mala byť práve úloha a samotné školy by mali chcieť svojich učiteľov pravidelne mentorovať a mala by to byť jedna z ich služieb, ktoré poskytujú v rámci vzdelávania. A tým sa vlastne dostávame teda k tej, od tej ministerskej témy a reformy k tomu, čo ty vlastne robíš a ako to funguje u vás, lebo to by ma naozaj zaujímalo, že teda ty si ten, ja znamenám, že riaditeľ riaditeľov, ale povedzme teda, že riaditeľ nejakej siete škôl. A ako vy k tomu pristupujete, že ako vy nejak mentorujete možnože svojich riaditeľov a akým spôsobom sa snažíte ich viesť k tomu, aby sa o tých svojich učiteľov starali a aby naozaj tá škola fungovala tým spôsobom, nie len, že teda učiteľ musí všetko sám si pripraviť, ale že má nejaký support a nejak mu je pomáhané. Lebo znovu opakujem, aj v tých štúdiách sa hovorí v zásade o nejakých 16 feedbackových stretnutí alebo nejakých stretnutí s mentorom za jeden pol rok. Že toto ti najlepšie školy naozaj pravidelne robia a to je moja otázka na teba, že či takéto niečo aj u vás sa snažíte presadzovať alebo ako vôbec pracujete? No možno to rozdelím na niekoľko častí. Tá prvá časť je teda ten samotný mentoring učiteľov a že zasa to slovo mentoring je tu trošku v tejto chvíli také, že všeobjímajúce, lebo to môže zahŕňať viacero vecí. Ja by som to možno na dve časti rozdelil. Nejaký odborný mentoring,
alebo metodicky, čiže niekto, kto toho učiteľa sprevádza v tej profesionálnej časti, ako učiť, aké metódy používať a tak ďalej. A ten druhá časť toho mentoringu, to možno sa skôr nazýva, že coaching, je také, že sprevádzanie v živote toho človeka. Čo je tiež dôležité, lebo ten učiteľ, keď je v triede, tak sa reálne ocitá v množstve vzťahov s deťmi, s rodičmi, rieši nejaké svoje vlastné životné situácie a je dobré, keď aj v tejto chvíli alebo v takejto podobe môže dostávať nejakú podporu. Čiže jedna vec je možno nejaký odborný mentoring a druhé je také sprevádzanie skôr ako coach, niečo skôr ako coaching. Tie školy, ktoré teda sú v našej sieti, dve z nich sú že už naozaj že veľmi staré školy. Tá prvá naša základná škola Narnia, cirkevná základná škola Narnia vlastne funguje od roku 1994, čiže to už je naozaj že dlho existujúca škola. Ďalšie naše bilingválne gymnázium funguje od roku 2004. Tak tieto školy, si trúfam povedať, že boli ak nie úplne prvé školy na Slovensku, tak určite jedny z prvých škôl na Slovensku, kde sa vlastne ten taký koncept mentoringu a coachingu učiteľov začal systematicky riešiť. Dnes určite tých škôl viacej, myslím, že poznám ešte niekoľko, kde sa na tom intenzívne pracuje, ale teda boli sme v tomto smere ako keby takými priekopníkmi, že učitelia vlastne mali možnosť dostať či už takého profesionálneho, z toho profesionálneho pohľadu takého metodika, mentora, alebo teda z toho takého osobnostného kouča, ktorý im zase pomáhal. Čo si máme pod tým predstaviť, že teda máme jeden pol rok a existuje, ja neviem, pre prvý stupeň nejakej školy, alebo keď je to teda stredná škola, tak pre celú strednú školu, človek, ktorý je zodpovedný iba za to, že navštevuje tú vyučovacú hodinu počas toho, ako nejaký učiteľ vzdeláva a dáva mu nejaký feedback, alebo je to iba nejaký, alebo je to nejaký skúsenejší učiteľ, ktorý už má skúsenosti a má pod svojimi krídlami nejakých mladších, alebo že ako to tak nejak v praxi vyzerá, že? Tie možnosti sú rôzne. Povedzme, že po tej profesionálnej stránke tako úplne, že ukážkou sú, že začínajúci učitelia. Keď teda príde niekto nový k nám do školy, tak vlastne dostáva takéhoto mentora, ktorý ho sprevádza, takého metrika, ktorý ho sprevádza a pomáha mu zaradiť sa do toho spôsobu fungovania u nás na škole. Tam je to, že pomerne intenzívne. Ďalší príklad môže byť, tak chcú zaviesť nejakú novinku, nejakú inováciu, nejakú pedagogickú inováciu, nejakú zmenu. Tá sa to môže byť nejak intenzívnejšie. Zasa keď je to nejaký udržiavací režim, tak to zase nemusí byť také zďaleka také intenzívne. Ten coaching, treba, to môže byť, že 2-3 stretnutia za pol rok, za školský pol rok, ktorý sa stretáva s tým svojim coachom. Na tých školách máme napríklad také systémy, tie školy, ktoré som ja študoval, že napríklad aj vyučovací rozvrh hodín sa robí takým spôsobom, aby napríklad mali voľnú hodinu, tí začínajúci učitelia vtedy, keď práve učí nejaký najskúsenejší učiteľ a oni vtedy sa môžu ísť pozrieť na tú jeho hodinu, alebo zase naopak, aby mal ten skúsený učiteľ voľný čas, keď vyučuje ten začínajúci, aby on mohol prísť na hodinu a dávať mu nejaký feedback, že takto nejak systematicky. Áno, nejak, presne takýmto spôsobom sa snažíme k tomu aj pristupovať, že takýto, áno, že jedna vec je teda mať nejakú ideu a iná vec je, že nájsť vlastne tie procesy a spôsoby, ako to aj zrealizovať reálne. Takže toto naozaj takýmto spôsobom môže fungovať. No a takže to bola tá téma, že učiteľov, teda sa pýtal, že čo robím vlastne, ako ja, teda takto, no, že toto môžu byť starší kolegovia, alebo si môžeme na to najať nejakých externistov, niekoho naozaj zvonku, ktorý len toto pre nás robí. Ja neviem, existujú takí. Hej, napríklad tá typická ukážka je, že chceli sme zaviesť späda hejného metódu na vyučovanie matematiky, no tak sme si najali externistu, ktorý chodil na 3 dní do týždňa a chodil na hodiny, sprevádzal učiteľov a tak ďalej. Že to je treba taká ukážka toho, takého intenzívneho toho odborného mentoringu. No, teraz to, čo robím dnes ja, je, že mám teda mám na starosti riaditeľov na našich školách a mojou úlohou je práve ich takýmto spôsobom viesť a robiť im takéhoto mentora. To znamená, že každý týždeň sa stretnem s každým z týchto riaditeľov a rozprávame sa o tom, čo riešia, aké majú situácie, aké majú otázky, aké majú starosti, na čom rozmýšľajú do budúcnosti, aké si kladú ciele, ako sa im tie ciele darí plniť a tak ďalej. Takže to je vlastne moja práca v tom celom, je, že naplniť ich potenciál, aby tú prácu robili dobre. Že teda nie je mojou úlohou kontrolovať im, ako majú smernice a neviem čo ďalšie. Povedzme, že časť tej debaty je o tom, že ako sa darí financiám
tej ktorej školy, či sa teda darí naplňať rozpočet a teraz povedzme, že začíname plánovať budúci školský rok, že ako v budúcom školskom roku toto uchopiť. Ja mám možno také hlúpe otázky, ale mňa to akoby reálne zaujíma, že ako vlastne funguje tá škola a ako môže fungovať škola aj inak, než som ja to zažil počas mojich štúdií, hej, že taká klasická verejná škola, neviem, či to tak funguje dodnes, ale keď som teda sa vzdelával, tak to fungovalo tak, že bol nejaký riaditeľ, ktorý riešil proste chod tej školy, potom bola nejaká ekonomka, ktorá riešila administratívu a potom boli jednotliví učitelia, ktorí si sami proste robili nejakým spôsobom vyučovacie hodiny a potom to prezentovali nám žiakom. Ale keby necítil som tam, alebo nevidel som tam práve nejaký taký ten, nazvime to, že stredný manažment na tej školy, ktorý by povedzme riešil iba čisto pedagogickú stránku vzdelávania a ktorý by ja neviem, napríklad kontroloval prácu tých učiteľov. Že vy máte nejaký systém akoby monitorovania toho, že či tí učitelia naozaj robia to, čo majú a že či sú tam povedzme nejakí horší učitelia, ktorí by ste sa chceli zbaviť, alebo že či máte nejaký takýto systém kvality na vašich školách? No presne tak, to si teraz povedal, že veľmi dobre, že naozaj tá realita dnes je taká, že množstvo škôl, lebo to je ten štandardný režim fungovania, ktorý si popísal, ktorý sa nezmenil uplynulé desiatky rokov, že stále to funguje rovnako. To, čo si tam teda vynechal, sú zástupcovia. Že keď je tá škola väčšia, tak ten riaditeľ má svojich zástupcov. Ale stále, a naozaj, že jedna z momentálne že z víziev, že skutočnej reformy, nie tej reformy teda takej, že príjmeme nové dokumenty, ale tej skutočnej reformy je, že ako vlastne zmysluplne a efektívne premyslieť to fungovanie manažmentu alebo riadenia školy. Lebo ten model, ten starý model, ten naozaj nefunguje. Že tam je ten riaditeľ, špeciálne v takom kontexte, že teraz sa na ňo valí stále toho viacej a viacej administratívnych povinností, hentakých výkazov, takýchto hlúpostí, ktoré musí na ne myslieť, že je toho že strašne veľa. Ale ešte predtým, keď sa do toho pustíme, tak si možno musíme povedať alebo sa znova vrátiť k tej úvahe, že čo je to vlastne škola. Pretože my tu na Slovensku to slovo škola používame tak strašne univerzálne. Povieme škola a teraz... Povedal som škola a teraz počúvaš poslucháči, že čo si predstavíte, čo som vám povedal teraz. Že predstavíte si, že jednu miestnosť s 10 deťmi, alebo si predstavíte, že obrovskú budovu, do ktorej chodí 1000 detí. Je to druhé skôr. Hej, že to je veľká to. Kocka, kde sú prilepené ďalšie kocky a tvoria nejak, a má to dva veľké vchody. No, to je to, že teda my to slovo škola používame veľmi univerzálne a myslíme tým v skutočnosti, že veľmi rozmanité inštitúcie. Hlavne z tohto pohľadu, že ako svojou veľkosťou. Že keď máš, a že tie štatistiky poznáš, vieš, že máme asi 1000 škôl, ktoré majú menej ako 100 žiakov, máme asi 600 škôl, ktoré majú menej ako 50 žiakov. Niečo, čo má 50 žiakov, tak koľko asi dospelých sa tam o tých 50 žiakov má starať? Že dvaja, traja. Hej? Tak ako, čo je tam riaditeľ? Keď, že troj alebo štvorčlenný tím, že a popri tom stále tam ako keby niekto, koho ten systém nazýva, identifikuje ako riaditeľa. Na druhej strane máme aj školy, ktoré majú 1000-1200 žiakov a v takom prípade tam ten tím má možno 100 ľudí. To znamená, že to už je seriózny tím, o ktorý sa treba nejakým spôsobom starať. Takže preto som to len tak chcel nadhodiť, že keď ideme o tom teraz rozmýšľať, takže a zrovna možno teraz nás počúva niekto, kto je z nejakej dediny a jeho dieťa chodí do školy, kde je 30 detí, tak bude v šoku, keď budem rozprávať o tom, že teraz by tu mal byť taký zástupca, onaký zástupca, aj taký zástupca, lebo akože pri 30 deťoch naozaj to také, tak nie je treba. A to je jedna z tých víziev, že momentálne máme teda ten systém, že one size fits all, alebo jedno nastavenie pre všetkých, ale v skutočnosti tie inštitúcie sú rozmanité. No a keď sa teda rozprávame o takej väčšej škole, ako teda máme treba ste naše školy v Bratislave, kde máme 600 a viacej detí, tak tam už naozaj má zmysel snažiť sa vybudovať si ten stredný manažment ako niečo zmysluplné. Že nie len, že je riaditeľ a potom sú učitelia a možno ešte nejakí zástupcovia, ale že viac ako riaditeľovi v tom našom kontexte rozmýšľame o tíme vedenia školy, ktorý sa skladá z viacerých ľudí, ktorých úlohou je teda sa viesť nejaké jednotlivé
týmy, ktoré môžu byť orientované, tak v tom našom prípade máme učiteľov prvého stupňa, učiteľov druhého stupňa, učiteľov jazykov, učiteľov takéhoto EŠKD, alebo teda vychovávateľov, a každý z nich má nejakého dedikovaného človeka, ktorý sa o ten tým stará. Snažíme sa, aby ten tým nebol zasa príliš veľký, aby to bolo možno 12 až 20 ľudí a reálne sa o ní mohol starať už pri tých 20, keď má to byť jeden líder, tak je to pomerne náročné. A to je fulltimeista, hej? Ktorý... To je fulltimeista. A to je treba ten rozdiel proti slovenským školám, kde síce má už mať nejakého že zástupcu pre prvý stupeň, ale on v skutočnosti musí povedať, že 12 alebo 14 hodín alebo 18 hodín odučiť. A teraz, keď má niekto, že 14 alebo 18 hodín odučiť, tak to reálne znamená, že ak by náhodou sa aj chceli pozrieť na hodiny niektorému zo svojich kolegov, tak to jednoducho nemá šancu dať, lebo on tam má nejakú inú hodinu v rozvrhu, kde musí byť s deťmi. A tak sa môže stať, že niektorého z tých svojich ľudí, ktorých má riadiť, za celý rok ani nestretne. Lebo on je vždy niekde inde, ako ten dotyčný. Takže toto je treba taká zásadná zmena, ktorá funguje u nás, že máme naozaj že full time ľudí, ktorí sa venujú len riadeniu týchto tímov. A to si myslím, že je niečo, čo nám veľmi chýba na slovenských školách, že túto strednú úroveň riadenia tam nemáme. Mhm. Takže vlastne oni aj robia ten monitoring a nejakú kvalitu a hodnotia tých učiteľov, že či robia to, čo majú, a keď nerobia, tak im nejak poradia. A sú k dispozícii treba s rodičom, že to je tiež ďalšia taká dôležitá vec, že sú k dispozícii rodičom. Keď rodičia potrebujú niečo riešiť, no tak... Jasne. No, a aj tie rozhodnutia nevznikajú tak, že riaditeľ sa rozhodne, že takto to bude, ale že teda ten tím tých lídrov sa stretáva a spoločne diskutujú a hľadajú, kadeľ kráča ďalej. A čo by si ešte povedal, že je taký hlavný veľký rozdiel v tejto, nazvime to, že manažersko-organizačnej stránky školy vás, ako teda neštátnych škôl, ktoré máte tieto vrstvy manažmentu oproti tradičnej verejnej škole. Že čo ešte robíte tak inak v tom riadení a manažovaní tej školy? Napríklad, neviem, ja si viem predstaviť, že nejaké nastavenie kultúry školy. Hej? Že škola to je nejaká forma komunity, ona má nejaké písané formálne inštitúcie a nejaké neformálne, nepísané pravidlá. A že toto je tiež niečo, čo sa dá nastavovať v tej škole, tá kultúra toho, ako tí ľudia sa tam k sebe správajú, na čo sa tam kladie dôraz. A že toto mi príde, že na tých verejných školách, alebo aspoň ja, školy, ktoré som navštevoval a ktoré som videl, tak tam je to takým voľnopadom, že jednoducho nejak to tak vznikne, tak spontánne zo spodu, nikto to tam akéby nerieši. Ale práve potom tie školy, ktoré som študoval, tak oni akoby, toto je jedna z vecí, na ktoré si dávajú sa na ne záležať. Že jednoducho naozaj je to premyslený spôsob pravidiel, a hovorím tých formálnych a neformálnych, ako tá škola funguje. Že aj takéto niečo... Presne tak. No ale zároveň toto sa nedá spraviť vtedy, keď ty vlastne nemáš na tých svojich ľudí čas ako líder toho tímu a sa s nimi máš čas stretávať. Jedna z vecí, ktorá by asi teda, keď nás teraz počúval nejaký učiteľ z bežnej školy, tak by bol z toho v šoku, že každý týždeň je porada takéhoto tímu napríklad. Že to je, že raz za štvrť roka porada, ale je porada, ktorá zasa netrvá 6 hodín, ale možno trvá pol hodinu. Dokonca na niektorých sme mali systém, že každé ráno sa stretával ten tím na krátku poradu, na takú 20 minútov, keď si povedali, čo sa deje a tak ďalej, nejaké nastavenie do toho dňa a podobne. Keď chceš nastavovať nejaké pravidlá, tak sa naozaj musíte ako ľudia stretávať, musíte sa o tom rozprávať. Keď chceš nastaviť nejakú kultúru, tej komunity, tak bez toho času, ktorý spolu strávite, sa to nedá. Ja mám takú obľúbenú tézu, že hĺbka vzťahu je deriváciou času, ktorý spolu strávite. To je taká matematická. Toto vyjadruje, že ak má fungovať nejaká kultúra školy, tak je naozaj nevyhnutné, aby sa tí ľudia stretávali a trávili spolu čas. Čo zo sebou treba prináša, že táto škola sa stáva zrazu, že keď sme na pôvode ekonomickej inštitúcie, tak sa stáva o mnoho menej efektívna. Že ten tradičný slovenský systém je v skutočnosti že neuveriteľne efektívny. Ono sa to už nedá spraviť lacnejšie alebo efektívnejšie, ako sa to dá, ak sledujeme ten cieľ, že za nejakú jednotku peňazí a nejakú jednotku času sa odučí toľko hodín slovenčiny. Presne tak. A bez hľadu na to, čo sa tam udeje. Nezaujímavé, čo sa tam deje, ale jednoducho... Prebehne hodina a dáme čiarku a všetko je... Tak, že všetky tieto inovácie jednoducho so sebou prinášajú to, že sú nákladnejšie. Že zrazu...
že to je ten dôvod, pre ktorý treba na tých klasických školách slovenských je ten zástupca a učí nejaké hodiny. Tak lebo vo chvíli, keď by tam bol, tak ako je to u nás, že tie hodiny neučí, tak jednoducho sa stáva nákladom, ktorý treba pokryť a ktorý teda to celé predražuje. No a tu ti budem trochu možnože oponovať, lebo toto je presne taká tá téma v školstve peňazí. Máme málo, potrebujeme viac a keď nám nedáte viac, tak čo čakáte od nás? Ale ja si viem živo predstaviť, že my keby sme takú nejakú tradičnú verejnú školu aj zahrnuli väčším množstvom peňazí, že či by to viedlo k inováciám napríklad v tej kultúre alebo v tej organizácii školy. Pretože zavedenie niečoho takéhoto to chce aj nejakého lídra, ktorý má nejakú svoju víziu, ktorý má cieľ, ktorý vie, čo chce dosiahnuť, ktorý má na to aj páky, lebo povedzme vlastní tú školu alebo môže tam mať to hlavné slovo. A toto neplatí pre mnohé verejné školy, ktoré povedzme, že nemajú toho svojho vlastníka, nemusí tam byť ten líder, ktorý možno, že chcú len vyššie platy, aby mali ako učiteľia vyššie mzdy, ale až tak nemajú veľký drive po výsledku. Takže toto je povedme tiež niečo dôležité, aby mala tá škola niekoho, kto ju proste akoby vlastní, v zmysle, že má zodpovednosť za výsledok a keď ten výsledok je zlý, tak sa má horšie a keď je dobrý, tak sa má lepšie. Tak to určite s tebou môžem len súhlasiť, že to je tak. Ale na Slovensku máme stále 96% alebo 95% verejných škôl, ktoré možno, že nemajú toho lídra, ktorý by mal tú motiváciu, keby mal viacej peňazí, vytvoriť ten stredný manažment a teraz tlačiť na kvalitu, možno, že prepúšťa učiteľov. To je možno taká ďalšia otázka, už ste niekedy aj prepustili, a tu v Bratislave asi je hlúpe sa na to pýtať, prepustiť učiteľa kvôli tomu, že nepodáva najlepší výkon, ale mali ste taký nejaký... No jasné. Hej? No jasné. Tak to je super. Ale ma to prekvapilo, lebo v Bratislave viem, aký je problém s učiteľmi, že tu je to akéby šialené, aj kvôli tým nízkym mzdám. Ale to je asi téma na iný podcast. Takže vy ste aj prepustili učiteľa. Tak áno, hej. Super. No, takže to sa stať samozrejme môže, malo by sa to stávať. Malo. No, tak akože bez toho to nemôže fungovať. Samozrejme, že teda, tak aby to nevyznalo, že to robíme úplne pravidelne, nestáva sa to až tak často, ale stalo sa to občas, že sme takto uvažovali, lebo teda tá kvalita povedala pre nás dôležitejšia. Ja možno by som chcel trošku sa vrátiť k tomu, že ty si tu podľa mňa tak ako zmiešal viacero takých tém alebo konceptov. Mm-hmm. Že prvá tá téma je, že nejakého toho majiteľa, ktorý sa za to cíti celé zodpovedný. A že to je naozaj že jeden z problémov, ktoré tu máme dlhodobo, že tu takýchto majiteľov škôl ako keby nemáme. Že majiteľom škôl je štát, čo je to štát, kto konkrétne to je a tak ďalej. Starosta, ktorý je zvolený na 4 roky a... Ani on sa necíti byť majiteľom tej školy, on sa možno cíti byť majiteľom tej budovy. V zmysle majiteľom, že teda je to dočasný správca, tak to voláme my ekonomovia, že dočasný správca a ten má potom iné motivácie ako skutočný majiteľ. Dokonca nie som si úplne istý, či sa väčšina tých starostov považuje za toho dočasného správcu. Že, mm-hmm. že, a to je jeden z tých problémov v tom celom, že ako keby tu nie je nikto, kto by sa cítil majiteľom tej budovy. Lebo častokrát v tej debate s tým konkrétnym starostom alebo primátorom povieš, že však to sú štátne školy. Že ten riaditeľ... Ani on nechápe tú prenesenú kompetenciu. Presne tak. Oni naozaj že chápu ten rozmer toho, že sa majú postarať o to, aby teda bolo pokosené a okná aby boli zasklené, steny aby boli namalované a tak ďalej. Ale o toho, že čo sa deje na hodinách občianskej výchovy alebo občianskej náuky, tak o tom naozaj, že ani jeden z tých starostov si nemyslí, že to je jeho zodpovednosť, jeho kompetencia, že on je v tomto smere majiteľom tej školy. A dokonca ani v tak osvietenom regiónom, ako je Bratislavskom, tak keby sme sa dnes spýtali župana Drobu, či si myslí, že on je zodpovedný a je majiteľom toho, čo sa deje na jeho gymnáziách v Bratislavskom samosprávnom kraji na hodinách občianskej náuky, že či teda tam generujú fašistov mladých alebo proeurópsky orientovaných demokratov, tak by povedal, že to není jeho kompetencia. Si trúfam povedať, že on sa za to necíti zodpovedný. Aspoň teda tie jeho roky vo funkcii sa mi zdá, že za toto sa teda zodpovedným necítil. Že on sa cíti zodpovedný za to, aby tam mali pekné ihriská, aby boli v kuchyni šporáky nové a podobne, ale o to, čo sa deje na hodinách občianskej náuky, tak to povie, že o to sa má starať štát. A kto je to štát? No a už sme znova pri štátnom vzdelávacom programe. Tak sme sa vrátili úplne na začiatok a myslím, že ak máš ešte niečo, čo by si chcel k tejto téme povedať? No však jasné, že áno, že to ja tu nechcem skončiť, ja len teda chcem povedať, že... Chudne ešte môžeme,
Že toto je jeden z tých rozmerov, teda, že teda majiteľ. Ale ty si teda používaj taký výraz, že líder. Že to sú podľa mňa akoby dve rôzne veci. Že majiteľ a líder v tom smysle, že ten riaditeľ, neviem, že či sa má byť cítiť úplne majiteľom tej školy, ten riaditeľ. To je tá otázka vždy akože nejaké manažerské štruktúry. Že my ekonomi, ja som to potrebujem na to ako ekonom, že existuje nejaký, sa to volá, že principal, to je tak nejako, že ten vlastník, a potom on má nejakého agenta, ktorý vykonáva ten záujem toho vlastníka, toho principu. A to môže byť práve ten riaditeľ, taký ten jeho agent, ale ten agent sa musí stále zodpovedať nejakému vlastníkovi. Že na konci dňa tam musí byť niekto, kto nesie tie benefity a náklady zlého a dobrého rozhodnutia. Takže riaditeľ môže byť práve taký akoby agent. Áno, no tak, tak som myslel, že teda máme tu toho majiteľa a máme tu toho riaditeľa, po ktorom teda môžeme chcieť byť, aby bol lídrom, a asi by sme to aj mali chcieť, aby bol lídrom, ale znova ten rozmer tam je taký, že čo od toho lídra ako keby očakávame, že do akej miery to má byť, že nejaká hierarchia, že ja som tu riaditeľ a teraz bude všetko tak, ako ja poviem, alebo ten riaditeľ je tam niekto, koho úlohou je vytvoriť priestor pre všetkých tých ostatných, ktorí sú na tej škole, dospelých, povedzme, aj deti, aby mohli realizovať nejaké svoje projekty, svoje myšlienky a tak ďalej. A treba, toto je podľa mňa to, čo ja považujem za že dobrý leadership, že teda nie, že ja som tu teraz riaditeľom a všetko bude tak, ako ja poviem. Čo má zo sebou samozrejme aj nejaké negatíva a komplikácie. Keď vo chvíli, keď teda ty sa tam nemýmaš ako ten, ktorý že som prišiel a som vám tu prišiel povedať, že ako to máte robiť, ale že ideme to robiť spoločne, tak tá tvoja schopnosť ovplyvniť veci je menšia, ako keď si takým ten direktívny riaditeľ, ktorý im všetkým hovorí, že ako to máte robiť. Na druhej strane si teda myslím, že pre tú kultúru školy je nevyhnutné, aby naozaj tí ľudia mali pocit, že sú spoluvlastníkmi a spolumajiteľmi toho priestoru a toho, čo sa v tej škole deje. No a to je podľa mňa jedna z kľúčových otázok, ktoré som sa chcel dostať, ale neviem, že či máme čas, ale tak môžeme ešte chvíľu porozprávať. Môžeš to zosekať potom. Potom ľahko bude strihať alebo zliepať dokopy, lebo bude to viacej častí, že toto je podľa mňa akby veľmi dôležitá otázka. Ja to nazývam, že kde vzniká pridaná hodnota na škole. A tú pridanú hodnotu môžu prinášať rôzne biznis modely. A presne môžu byť biznis modely, ktoré sú založené na tom, že tá škola je nejaká taká komunita, kde aj ten riaditeľ je líder, ktorý to celé stmeluje a není to nejaký prísny vodca, ktorý dáva iba rozkazy. A tá komunita je založená na tom, že teda má nejaké správne pravidlá a dobre nastavené povedzme, motivácie ciele, presne a ciele. Tak. Ale potom sú akoby aj podľa mňa úspešné, a to znova ja to vidím z tých knížiek a štúdií, že sú úspešné biznis modely, ktoré majú niekde inde pridanú hodnotu. Napríklad sú školy, ktoré majú nejakého vlastníka, ktorý mal cieľ alebo víziu v tom, že vytvoril veľmi prepracovanú štruktúru vyučovania na hodinách, ktorá ide do absolútnych detailov, čo sa deje na tých vyučovacích hodinách. A on potrebuje od tých svojich riaditeľov, ktorí sú na tých pobočkách, aby tých učiteľov manažovali a aby boli schopní tieto hodiny akoby predať žiakom v tej forme, ako to oni vymysleli. Že tí v zásade učiteľia sú až herci, ktorí jednoducho iba idú podľa nôt, ktoré pripravila tá sieť škôl. Hej, toto je jeden model. Potom sú modely škôl, kde vsadzajú na ľudský kapitál a napríklad spoliehajú sa na to, že dokážu nájsť tých najlepších riaditeľov z tých najlepších vysokých škôl, ktorí majú najväčšiu motiváciu a najlepšie vedomosti, ich zoberú na 2 roky. 2 roky ich vzdelávajú v tom, ako sa vedie škola, ako sa riadi škola, ako sa vedú ľudia. A oni potom, títo riaditeľa, zakladajú vlastné školy a takýmto spôsobom pristupujú aj k tým učiteľom, že hľadajú tých najlepších ľudí na trhu. Hej, že už nepotrebujú, aby tá škola fungovala, ona potrebuje mať naozaj super kvalitných ľudí, ktorí dokážu sa tým deťom neustále a dlho venovať a podajú super výkony. Kdežto ten prvý model, tam stačili povedzme aj priemernejší učitelia, lebo mali všetko predpísané. Potom existuje model škôl, kde je tá pridaná hodnota práve povedzme v tých pravidlách a v tom spôsobe, ako je vedená tá komunita. Hej? To je to, čo si ty napríklad rozprával. A to sú rôzne také tie až extrémne slobodomyselné školy ako Sudbury a Summerhill, kde vlastne ten model je v tej konštitučnej zmluve, ktorá zaklada tú školu. Hej? Že majú nejaké sadu pravidiel, majú nejaké inštitúcie, nejaké hlasovania, každý žiak tam má jeden hlas ako učiteľ a to je akoby úplne iný model škôl. A k čomu sa chcem dostať je, že podľa mňa akoby neexistuje jeden nejaký správny model, ako neexistuje jeden správny model pre reštaurácie a pre holictva a pre, ja neviem, fabriky, ale že by sme mali mať akoby nejaký trh s tými modelmi alebo trh s operátormi, ktorí prichádzajú s rôznymi spôsobmi, ako sa dá tá škola riadiť. A mala by tu existovať nejaká konkurencia medzi nimi, aby akoby niekto skúšal tak, niekto inak a
ukázalo sa, že čo lepšie funguje, pre aké deti. Lebo zase ten model je asi naviazaný na to, aj čo tie deti akéby sa učia a aké deti vychádzajú z tých škôl. Že niektoré modely sú lepšie pre také tie, pre deti, ktoré chcú, povedzme, dosahovať nejaké super výsledky v akademických predmetoch a v testovaniach. Iné modely sú zase lepšie pre to, keď chcete dieťa, neviem, mať nejaké super zručnosti a byť, neviem, sebavedomé a mať kritické myslenie. No a toto všetko je niečo, čo, na čo poviem, neexistuje jedna správna odpoveď, ale mali by sme mať nejaký systém, ktorý bude generovať tieto možnosti a bude aj selektovať tie, ktoré nefungujú. Áno, to hovoríš veľmi dobre a teda znova sa k tomu, že naozaj to, toto sa dá odmotať od toho konca, že čo je vlastne tým cieľom, že či je cieľom pripravať tie deti na tie testovania a teda nadspať im do, a to je vlastne taká tá všeobecná veľká otázka, že čo je vlastne cieľom školy a toho, že to dieťa v škole je, či to je teda len o tom, že dostať čo najviac informácií do hlavy, či to je o nejaké hlbšie porozumenie tým informáciám a či to je nebude o nejakých ďalších zručnostiach tie informácie používať a či to nebude aj dokonca o nejaké výchove, o nejakých hodnotách, ktoré si do života tie deti odnášajú. Že to má ako keby také širšie spektrum. Z môjho pohľadu my sa snažíme byť tou školou, ktorá je v tom ako keby taká vyvážená, že sa snažíme o jedno aj o druhé. To znamená, že až tak veľmi nejdeme po tom, aby naše deti boli najúspešnejší na olympiádach. A inéku testovania. A v inéku testovanie už to božne. A na druhej strane... Pardon, to nie je inéko testovanie, to je testovanie 5 a 9, tak, ktoré zverejňuje inéko. Tak, že teda nie sú ani, nie sme v tých rebríčkoch, sme úplne niekde vzadu. A čo je teda problém metodiky iného rebríčkova, nie nás. Ale na tomto nám až tak strašne nezáleží a uvedomujeme si, že čas toho času a energie a kapacity toho, tej školy musíme vlastne budovať, venovať tomu, čo voláme, že budovanie charakteru detí, aby z tých škôl teda neodchádzali len strašne vzdelané bytosti. Že máme tú snahu mať aj teda nejaký hodnotový program a tomu sa potrebujeme venovať. Mm-hmm. Ja si nejaklad myslím, že pre ten hodnotový program, takéto nastavenie, ktoré si povedal, také prúdko direktívne, že ten učiteľ tam len chodí a odrepkáva niečo, tak jednoducho je nefunkčné. Že to je naozaj skôr o tej komunite a o tom, ako tá komunita funguje a že deti sa vlastne učia tým, že ako pozorujú dospelí, ako sa naozaj k sebe správajú tí dospelí, ako sa správajú k deťom a že na to teda musí byť nejaký vytvorený priestor. Tá komunita je kreatívna a pre teda nejakú zmysluplnú rozmer tej kreativity, tak je dôležité, aby tí ľudia mali slobodu, mali pocit, že sa môžu aj oni realizovať a tak ďalej. Že to nie, že nie sú len nejakými figurkami a postavičkami, ktoré robia niečo, čo pre nich niekto iný urobil. Na druhej strane, ty si tam použil výraz, že super kvalitných, super šikovných, super nadaných a tak ďalej. Že, my ani tak sa nesnažíme že ísť touto cestou. Či, respektíve by som asi povedal, položil tú otázku, čo to vlastne znamená ten super kvalitný učiteľ. Čo to vlastne znamená, ten že najkvalitnejší učiteľ. Lebo keď sa to tak povie, tak viem si predstaviť, že hneď niekomu vybaví sa, že to je ten, ktorý to najlepšie odučí. Ktorý to najlepšie naučí. Že teda ako ten generuje tých víťazov fyzikálnych olympiád. Tak my chceme mať dobrých učiteľov, ktorí majú radi deti. To je pre nás tá podstatná kvalifikácia. Že majú radi deti, majú radi tú prácu, sú radi v tých vzťahoch, a rozumejú tomu rozmeru nejakej spolupráce a tímovitosti. Že nejaká super hviezda učiteľ, ktorý je že úplne najlepší učiteľ fyziky na planéte a najlepšie to vie vysvetliť, ale nevie komunikovať s kolegami, nevie komunikovať s deťmi, tak to nie je pre nás nejaký ideál, po ktorom by sme nejak strašne pásli, aj keď možno to je nejaký najkvalitnejší učiteľ. Nám stačí dobrý učiteľ, ktorý má rád deti a má rád tú prácu učiteľa a samozrejme tá sa má nejaké rozumné porozumenie tomu predmetu, ktorý učí. Toto konkrétne oni tých super učiteľov kvalitných vyberajú takým spôsobom, že sú to absolventi tých najlepších univerzít v Spojených štátoch amerických, ktorí z nejakého dôvodu chcú na 2-3 roky ísť učiť deti povedzme aj do ťažších podmienok a v tomto zmysle sú to tí úplne najlepší, že sú to naozaj akéby akademickí a nazvime, tak intelektuálne tí ľudia najviac nadaní a oni akeby potom sa rozhodnú, že na takúto školu idú na pár rokov učiť a dokážu venovať sa tomu vzdelávaniu naozaj 9, 10, 11 hodín denne a toľko času trávia na tých školách a potom častokrát aj vyhorejú a nedokážu tam akeby učiť celoživotne. Takže na tomto je založený ten model škôl
alebo jedného modelu škôl, ktorý som spomínal. Áno, ako, musím povedať, že trochu si ma tam naštartoval tú otázku kvôli tomu, že ja som pred pár týždňami dočítal takú knihu, ktorá sa volá, že Pravidlo žiadnych pravidel. A je to vlastne kniha, ktorá popisuje fungovanie spoločnosti Netflix. Mm-hmm. A toto bol treba taký ten ich základný, jeden z tých základných kameňov fungovania Netflixu je, že máme len tých najkvalitnejších ľudí na trhu. Len najkvalitnejší a furt tam rozprávajú o tej kvalite a ich, že fantasticky zaplatíme, ale budú to tí najkvalitnejší ľudia a že lepší je ten najkvalitnejší človek, ktorý dokáže toľko, čo 5 ostatných, tak 5 vyhodíme a tomuto dáme plat tých 5. Tak som nad tým stále rozmýšľal, že ako toto vlastne môže fungovať v tom kontexte školy. No a ja som si povedal, že pre nás je žiaľ dôležitý mať tam tých 5 ľudí, lebo to, že tam bude jeden super, tak to je nám moc nepomôže, keď my potrebujeme, aby naozaj tam bolo tých 5 ľudí s tými deťmi. Ale hovorím, koľko chutí toľko modelov škôl, tak tuto myslím, že môžeme ukončiť. A teraz je tu diváci už na vás, že musíte pozerať a zdieľať a lajkovať, aby sa to video stalo populárne a určite potom ešte sa dostaneme k nejakým ďalším témam. Zo školstva. Zo školstva, určite. Super, dobre, tak ďakujem veľmi pekne a pozdravujem. Majte sa.